Brat, som zvedavý, ako to tu dopadne. Dneska som trošku tak v strese, ale tak verím, že to bude celkom pohode, nie? Jasné, že bude dobre. Čo stresuješ? Vieš, aký si dobrý. Čo je toto pre teba tu? Máš pravdu. Mám nejaké skúsenosti, takže som zvedavý, že čo nakoniec ako to vypáli. Ale nepamätáš si, že si bol najlepší hráč vyhlásený v Švédsku. Ja si pamätám, ale to bolo len na tréningu. Veď to jedno, ale bol si tam napísaný, či už ten tréning alebo zápas, proste bol najlepší. Verím si. Ja ti verím! To je tu King! Ja! Hlasnejšie! On King! Pozor, nie, že ti celká prasne v hlave. Aha, čausky. Uj, sorry. Vybrať to doby. Čo robíš? Čaj, donútra, toto je šatňa. Čo plačujú, to je masáž na pištol. Dobre, videl, ale on si to pri deti masíruje. Tak ste golf kričujú asi nie? Tak si ich masíruje. Naozaj to nemám v zadku, vďaka Bohu. Oddychuj. Brat, teším sa, dneska budeš kúkať. Čo dneska predvedem na tom lade. No ale asi ísť, nie? Dobre, bratu. Nie, čo stíham, lebo všetci sú už vonka. Na lade. Nestane sa, dobre, naučí nakoniec. Tak prečo si ešte tu? To zavieš rýchlo. Bratu. To trvá. A suchý zip si to mal spraviť nejako. Potvor ma trošku, mám aj stres a tak. Tak troška pachtíš, nie? Na to, že sa iba obliekaš, či? Že to je jedno, že či som tučný alebo vyrysovaný, uvidíš, čo dokážem na lade. Daj si aj deodorant, lebo cítiť z teba trocha. Dlho som nevidel hrať už, tak som zvedavý. Budeš kúkať. Pomôž mi. Takto, hej? OK, jo. Ideme na to. Ako vyzerám? Maršant? Dobre už, deň. Mama, do koľko pásky si dávaš? Nohy ti budú prekrvovať. Tak, stretching, konečne. Dobre. A Ondrej, super! Nezabudni to ukázať! Hej, King! Ja! Ja som King! Zdravím, tréner. Čaute. Som ten nový. Nový? No, zo Švédska. Si bol na ostrove šťastia? S Nikom. Takže ďalší z ostrova lásky. Som ľúbený. A s tým nosom vieš aj hrísť? Už som vás rád poznal. Idem ku chalánom. Skús sa zaradiť. Na stranu! Výborne. Nahraj. Sebec. Poď sa, veď prihraj si! Prihraj mu! Tak! Dobre, toto asi nevyšlo do troška.